Všetky oči vodičov sa dnes upierali na obmedzenia na diaľnici D1 pri Bratislave. Polícia sa snažila vyhnúť dopravnému kolapsu v ranej špičke. Chaos ale vznikol na obed na opačnej strane hlavného mesta. Zúžené jazdné pruhy, znížená rýchlosť, diaľnica D1 v smere od Senca do Bratislavy už na prvý pohľad vyzerala, že vodiči sa v nej poriadne zdržia. Do kolóny sme krátko po 8 hodine ráno vošli pri Senci aj my a rátali sme, za ako dlho prejdeme približne 13-kilometrový úsek po začiatok Bratislavy. Miestami sme stáli, no nikdy nie tak dlho, že by sa to dalo nazvať kolapsom. Jazda bola plynulá, aj keď sme išli pomalou rýchlosťou. Nachádzame sa na úrovni Zlatých pieskov a jazda v kolone nám trvala presne 15 minút. Tento úsek medzi Sencom a Bratislavou pritom bez kolón trvá vodičom približne 8 minút. Počas rannej špičky nedošlo v úseku dopravného obmedzenia k dopravným nehodám ani škodovým udalostiam. No a takto sa okolo obeda skomplikovala situácia na opačnej strane Bratislavy. Na diaľnici D2 smerom do Malaciech do seba narazili 3 nákladné autá. V dôsledku tejto dopravnej nehody došlo k zraneniu 2 osôb. Záchranári po prvotnom ošetrení transportovali do nemocnice 45-ročného muža s úrazom hlavy a 44-ročného muža s poranením hrudníka. Momentálne je tento úsek diaľnice neprejazdný. Dopravní policajti vykonávajú odklon dopravy na mesto Stupava. Doprava kolabovala na viacerých miestach hlavného mesta. Kolóny sa tvorili aj na bratislavskom diaľničnom obchvate smerom od Maďarska. Autá išli krokom a ľudia sa nevedeli dostať von z mesta. Braňo Tomaga, televízia Markíza. No ako to aktuálne vyzerá na diaľnici D2? V tejto chvíli to už je otázka na nášho kolegu Braňa Tomagu. Braňo, vieš nám potvrdiť, či dopravný kolaps na Záhorí skončil? Dobrý večer, tak aktuálne sa nachádzame na diaľnici D2 na úrovni odpočívadla Stupava a takáto je momentálne situácia. Hoci polícia diaľnicu po nehode otvorila krátko pred 18. hodinou, kolóny, ktoré vznikli a spôsobili dopravný kolaps, sa ešte aj v tejto chvíli rozpúšťajú ako na diaľnici, tak aj na obchádzkových trasách v okolí Stupavy. A dá sa povedať, že aj podľa dopravného servisu bude diaľnica D2 ako aj obchádzky už o pár minút bez kolón. Toľko odo mňa.